Takže čauče a poďme si vytvoriť svet. No a makrám na to dáme kolo. Dáme vytvorený svet. A už mám jednu sériu, že budeme točiť minihry na Hypixely. A potom, že budeme robiť videá z môjho singleplayeru na survival. Takže tak. Zberiem teda drevo. To je začiatok, kde mohol stať. Samozrejme, ja chcem dia. Why not? Ideme zabiť tam tú celebku. Počkaj, ako mám aukcie. Dáme si normál. Bača, to je bača. Keď nebudete písať, to reálne bude. Na Pocket Editionu je trochu ťažšie ako na počítači, preto žiadne skilly v PvP nemám. Ja sa vám tak nazbieram nejaké drevo a meso. Takže som späť a našiel som takto peknú s kvetinkami. Ešte nejaké drevo si zoberám. A toto je epické kvetinky. No a už mi klesá hunger bar. Super. A ešte mám čas. Takže si zoberieme. Robíme si crafting table. Vidieť, že tu sú tie craftingy veľmi ľahké, lebo vám to už ukazuje, čo si môžete vyrobiť. A páč. A skúsim si tiež nejaké kamene. Skúsim nejaké delice. Kameň. Jej. Možno si niekedy zavolám nejakých hostí do nejakého sveta. Alebo pojďme za spolu multiplayer na Hypixely. Kolme. Dúfam, že sa vám video bude páčiť. Pokiaľ áno, dajte like. Keď tak aj odber. To je na vás. Môžete nejaký sprostý komentár, keď vás to poteší. Takže to by mohlo stačiť, myslím. Teraz si robíme pec. Kameň. Pečeme si meško. Tak. Takže to by bolo pre tento diel všetko. Dúfam, že sa vám video páčilo. Pokiaľ áno, zanechajte like, dajte odber, to zase ešte raz na vás. A uvidíme sa pri ďalšej epizóde. A čau!